pritom ja sa vás budem pýtať a vy budete odpovedať. Tak to pozrie, aká si zlatka. 3, 4. Jože, tak, chlapka, akcia, ideme. Tak mi zostrihaš toto. Vítajte v druhom vianočnom videu so... Siskou a Marčou. Sme tu opäť. Sú späť. A ja som nemala nič do vlasov, takže si držím tohto jelenia, aby som ja mala niečo vianočné v rukách. Dnes sme si pre vás pripravili takú špecialitku ako inšpiráciu pre vás a vaše kamošky. Ideme si spoločne uvariť, mal to byť pôvodne punč, ale nemáme rum, takže bude to várené víno. Punč bez rumu. Punč bez rumu. Takže ideme vám ukázať náš recept. V závere videa ešte odpovieme na nejaké otázky z vianočného tagu a spolu sa zasmejeme. Čau Maťko. Ahoj Maťko. Napríklad, čo kupuje Paolo Maťkovi pod stromček? Choď preč. Ideme sa pustiť do toho varenia. No hýbajme. Utekajme. Poďme na to. Dobre, dievčatá. Takže... Má celý čas na hlave? Môžete si to dať aj dole, už vás nenúčim úvod. Nie, dobre, drží mi to vlasy aspoň. Toto je domáce víno z Levy. Takže ideme dať variť. Červené ste povedali, že áno, treba. Áno, musí byť. Takže červené ideme na... Lepšie ako na bratislavských vianočných trhoch. No tak to určite. A ešte nebudeme smrdieť aspoň. Nebudeme smrdieť ako hývarov. A máme to lacnejšie. Ako prvé, čaj. Žiadny iný, iba Magic Time. Pretože Vianoce sú čas magický. A to sme ešte nič nepili. A samozrejme, ho treba vyluhovať. A dva sáčky sa použijú na 500 ml. Aký chceš nožiť, aký preferuješ? Veľký? Ten najväčší. Ochutnávku robiť nebudeme, dôverujeme. Koľko mám tam naliať? Podoka. No, minimálne liter. Neboj sa, hlavne nie tie kachličky biele. No. Budem ti vďačná za tú špárovačku. Sa nám to celkom rozvarilo. Ale čo sme nepovedali? Že ako prvé si musíme ruky umyť, keď príde zem hladečky. To sme si umýli. Išli sme taxíkom, nevadí. Do takmer sa variaceho vínka nalejeme jablkový džús. Koľko, povedzte? Odoka. Oh, šmahne to tam. Ako robia do drinkov pomarančové šupky. No to jak spravím? Yeah. A bude na piliny, dobro. Na pásiky. Jablčko je už tam. Počkaj, ešte odkvapká. Ani som nekvapla, ani jedna kvapka. Niečo, co ešte nechcem nič praviť, ale nedali sme tam koreniny. Však ale... Aha. Veď to dáme až teraz. Dobre. A to by malo ísť na začiatok, aby to sa to rozpustilo. Čo dávame teraz, Barči? Klinčeky. Chcela som dať prídavné meno, ale nič mi voňavé, voňavé. Vianočné voňavé klince. Od oka tiež, no. Tak, celé? Ja neviem koľko. O, ale škorica jedno. Celá a sú tu až dve v tom balení. Teraz zamiešate a čakáte. A nechajte tak, že do vareného vínka sme pridali džúsik a ten čajík Magic Time. A samozrejme nakrájené ovocie. Už nám to bolo takmer pred bodom baru, takže sme to vypli. A teraz to dávame do džbánu, z ktorého si to budeme podávať. Školskej jedálne mi. Koľko obedov, Božena? Prívarok! Tekvicový dneska, prípadne žužovicový. Prečo to pípa? To som to obliala. Krásne, normálne sa na textúry oddeľujú, dievčatá. Oh. Jablka idú na vrch. Poháre máme nachystané tuto. Siska, ideš? Idem. Nachystaj poháre. Zober škoricu. Siska, nalejem ti, dobre? Ježiš, počkaj, kvape, Pauli. Servitky. Linka krváca. Aj moje srdce krváča. Tick time. No dobre, stačí. Super. No. Aha. No. Toto je jak vo Velvete. Krštiny si uliala. Som si uliala. To budú krštiny. Ja tu nerobíme reklamu Mistral. No páči, chyci. Áno, dáme to tak. Tieto sme kde chceli dať. Aha, a ešte? Naše piliny. Kadaj? Tu? Áno. No. Nádherné. Fú, dievčatá, sme sa prekonali. Na tej zemi. Tak choďte na tú zem. Sanite si na tú. Na tej zemi.
Šťastné a veselé. No. Veselé už sú, nech sú ešte šťastné. Ja som aj šťastná už. Takáto je nasledujúca hra. Narátam raz, dva, tri a naraz všetky odpovieme. Vydajte zvuk, ktorý najlepšie definuje to, ako veľmi sa tešíte na Vianoce. 3, 2, 1. Tak doma vedieť, že idem odpočítavať. Ja si povedala. Narátam raz, dva, tri a naraz všetky odpovieme. Dobre, ďalšia otázka. Otázka číslo 2. Nie je to inak veľmi zvrchu toto? Neviem. No pozri, hneď to také. Zuzánka. Nemôžem čas, točíme. Pozdravujete si, ale ahoj. Čau. Ahojte, čiči babky. Jezisi. Aha. Míšuľdo. Čau. Babatko nasi. No ale... Pochopila som to. Chlapčiatko. Áno, vidíme ho. Kuky kuk. Kuky kuk. Ahoj. Ahoj. Aký si zase tu mavovlastný. Dáme si potom ešte aj spoločnú. Ja neviem. Ja idem domov asi už. Ale... Zaspievajte kúsok z vašej najobľúbenejšej vianočnej pesničky. 3, 2, 1. Feliz Navidad. Jingle bells. I give you my heart here. You said you found yes. I give it to someone. Ja som dala jingle bells, to vôbec nie je moja obľúbená pesnička. Dobre. 3, 2, 1. Ja som iba nevedela, čo hovoriť. Ja som si prečítala otázku a nepovedala som ju nahlas. Povedz meno jedného zo sobou. 3, 2, 1. Rudolf! No! Prehrala si. Chcel sa povedať Vixen. Povedzte, na čo sa najviac tešíte na cez štedrý deň? 3, 2, 1. Jedlo! Večera, šalát! Jedlo. Večera. Ale jedlo. Šalát. Zemiakový šalát. No, všetky máme rovnaké priority. Jedlo. Kašľa na darčeky. Ideme sa najesť. No, ale nie, to sme zle sme odpovedali. Nie. Rodina. 3, 2, 1. Rodina. Na to, že budeme všetko rodina spolu. Sme povrchu. Pod jedným stromčekom. Myslím na svoje brucha. Na jedlo, na alkohol. Strašné. Pomenujte vašu najobľúbenejšiu vianočnú vôňu, čo vám krásne vonia. 3, 2, 1. Ihličie. Varené víno. Čo si povedala? Ihličie. Á, vy ste sa zhodli. Minus 10. Varené víno. Varené víno. Škorica, jablko, vieš, ako sú tie skúšky? Časom povedať škorica. Mm-hmm. Ale napadlo mi potom izličky. Nenapadlo to. Mm-hmm. Ale nechaj tie medovníky pekne voňali, keď sme ich piekli. Najobľúbenejší vianočný film alebo rozprávka. 3, 2, 1. Belíšky! My sa inak vôbec nepočujeme potom. Ja vôbec neviem, čo ste povedali. Belíšky. Belíšky som ja povedala. Abo Boluška. Pyšná princezna. Pyšná princezna. A ty? Mrázik. Dobre. Napíšte do komentáru, aký je váš obľúbený film. Dajte nám vedieť. Lúčime sa s vami, ďakujeme, že ste tu s nami sledovali toto naše varenie vínka, a.k.a. priateľské časy. Dúfam, že aj vy si spravíte takýto príjemný večer s kamoškami. Netreba sa stresovať, idú Vianoce. Môže byť aj bez alkoholu. Aj s alkoholom. Je to o kľude, pokoji a láske, takže... Ale my sme kľudné, pokojené a milované. Tak. A trošku pošibané, keď sme spolu. Na zdravíčko. Čaute. Šťastné a veselé ešte prídu. Tak od nás, šťastné a veselé. Tak od nás my sa už neuvidíme. Čaute. Čaute. Ak by ste chceli viac super videí s týmito super babami, dajte like.